vás Pamela Let's Play a som teda Martin. A vítam vás už pri 11. do piči časti z hry Far Cry 3. No, tak dneska by som chcel stihnúť to, že tu nás si odhalíme vežičku, na ktorú som sa už vopred vyšpol, aby sme si, aby to zaberalo menej času, robiť tento Skurvy Camp, teda Outpost, a potom ísť si prehovoriť s Bakom, keďže to už žiada naša partia. V minulej časti sme sa tu na s pánom Páčom pozreli na Outpost, bolo to katastrofálne po jeho stránke, ale aj po mojej, takže nie sa čo diviť proste. No dobre, ale teraz už by to malo byť oveľa lepšie, dúfam aspoň, že to bude oveľa lepšie. Takže tak, no poďme na to, tam sú nejaké doly, doly a jaskyňa, cez ktorú som aj plul, takže asi viem, než tam bola, neviem, ani som to nevybral. Nemal som záujem proste, hej. Kúpil som si tú FAMAS, len tak, aby ste vedeli, áno. Na miesto STG, som si ho tu dal. No a my ideme tam a tam nie je žiadny zipline. No však samozrejme to by bolo jednoduché, počkaj, na ktorú stranu to máme najlepšie. Nemôžem tak len... ani na jednu, asi to zvedem naspäť. Počkaj, dalo by sa to kúsok? Viete čo, myslím, že by som to... Ja by som to asi zviezol naspäť, keďže tu na... Tí zipline mi kurva nevyhovujú. Tak ja to aj tak urobím, čo sa s tým budem sráť, takže... Kurva! Skurvený rebrík. To na to, Jason. Toto zoslajdíme, okej, tu by sme mohli to preskočiť, to nás nezabije určite. Hop, tak, toto takisto nás nezabije, keby sme sa tam vôbec obchali s tou tučnou liťou, však Jason, kurv, fix. Kajal sme to išli naspäť, semka, tak, teraz sme išli. Si robíš prdel, Jason, som nejako, tak to si robíš prdel. Tak to na verejnosti, ja chcem skočiť sem a ty ma šupneš dajde do prdele. Dobre, to by som už... Sem. Po schodoch. Tak. Na tieto schody. Tak. A sme tu. OK. Takže to bolo ľahké. Oh. Potem. Take down. 30 XP. No čo mi pripomína, že by sme sa mohli pozrieť, či máme nejaké nové skilly, čo určite nemáme, ale... A máme jeden skill point. Oh, tak ja si tam dám... z tohto, že by som si dobra, čo? To je... Toto tu je pre mňa posmech, ako... No dobre. Ja teraz fakt neviem, čo si tam dám, kurva. Čo je toto takedown drag? A to už mám vlastne. Neviem, toto by som si mohol dať, nie? No, to hej. Takže F-kom a potom hodím. OK, tak to by nemalo byť ťažké, ale to sa zíde určite, to sa zíde, takže to si dám. No, je to ďaleko 200 metrov, tak to doklúšeme tam normálne v pohode. Tam doklúšeme ako taký veľký frajer, vystrieľame to tam a môžeme ísť na hlavný príbeh. O tom to tu je, nie celé, akože, o čom sa to tu potom bavíme, no? Dal som si na ten FAMAS aj tlmič, ostatok mi nevyšiel, lebo som minul všetko, viete, chlas devky. Oh, toto svinia, ale tam ani dostane dneska. Dneska nie. Dneska sa nebudeme spolu hrať, ale... No to je jedno. No tak to som si akože nepomohol veľmi. Iba, že teraz to tu musím zosládiť a zlámať si kosti. Nie, v pohode, dobre. A auto. Máme to risknúť s mojimi skillmi? No prečo nie, tak žijeme len raz. Aj posledný krát, keďže ja idem do auta, kurňa. Ja teraz hrávam Dying Light a všetko som skôr zabudol, kurva, tak... To si robíš prdel, že teraz tu sú. Alebo ich môžem tak zrazím ho aj do vybavenia. Tak, 10 XP navrh. Všetkým sa zíde 10 XP navrh, nie tak? Je tak, dobre. No už by to malo byť niekde tu. Počkaj, ono to je hore alebo dole. Dobre, ten tiki je to dole. Oh, ale my pôjdeme z vrchu aj tak. Ja to tu vystúpim. A strategicky obídem, dokým ma neuvidia. Dobre, Jason, dobre. Aby som si tu mohol... Tak, sniperku. Sniper. Chcel som sniperiť. Kurva, prečo mi dalo toto, keď ja som chcel toto? A tak... Toto. Sniperku. A toto. Mrdal to pes. Nie. Odmietam realitu. Aha, oni už sú tu. Ja si vyberiem foťák, aby som ich tu vypaparacoval. Jeden, dva... A tu je sniper? To nie je takto? To vyzerá jednoducho, na tom sa jedno nič pokaziť proste. Kurva, pes!
ako slova. Poď sem, stačí. Tu zaľahni. Ticho, žiadny pes. Žiadny pes, sme sústredení. Tak. Kde sú ostatní? Aha, tam je. Čo dám? Nehyb sa. Kurva, shift! No, dobre. To kurva vyšlo. Jason, ty... No, prekvapuješ to viac. Ale nič tam není, čo by tam bolo, kurva. Zastrelil som aj. Ešte je tam jeden. No dobre, som kokot. Tak. Pes mŕtvy. Vyhrali sme. Lebo keď pes umrie, tak je to víťazstvo pre mňa. Čo tu kurva je? Mrdať. OK, FAMAS si robí svoju prácu. To je všetko? To už ostalo len jeden pes a kvôli nemu? Kurva, tak toto je, toto je. No, toto je nový level. Dobre, ideme sa pozrieť do našej skrýše, či tam dačo je, ale kde je tá skrýša, kurva? Tu však, áno. Presne tu. Presne tu. Tak je menu. Otvorta Jason. Dúfam, že tu budem kontajner. Není tu nič, ani hovno. Lekarnička. Kontajner a ešte notebook. Notebook je tu, samozrejme, všetko tu je. Dobre, tak ja si teraz akurát predám svoje stračky, čo tu mám a... Môžeme ísť na to, ešte si tu dokúpim náboje. Keďže potrebujem náboje. Keďže ich nemám. No to by bolo všetko asi, čo? Ešte by som si mohol... Mám jednu? Aha, no ja si kúpim rovno... Hej, ja si na ten FAMAS teraz môžem ešte na čo dať, keďže mám 500 dolárov. Tedy lepší. To len to rozhodne tento. No dobre, tak to mám. Za 400. Tak, ale sme upgradenutí a už môžeme ísť na hlavný príbeh konečne. Dúfam, že nebude dlhý. Aby som to nemusel zbytočne predĺžovať. Keďže by to bolo pekné. A toto je také pekné, zatíšie, aj? No dobre, ja si to predĺžujem sám, lebo som kokot. OK, takže my ideme rovno na hlavnú misiu. Takže žiadne stračky. Ja by som si to tu... Koľko to je? Aha, to je hneď tu. To je po. Takže doľava a doprava. Dúfam, že som si vybral tú dobrú ľavu. Doľava a otočka tu. No to by malo byť ono a zavedie nás to rovno až v misii. Aby sme sa nemuseli trmácať pešo, lebo ja pešo nerad chodím. Ale naopak ešte horšie to je. S mojimi skillmi, ale to sa nevadí. To časom možno to príde. Časom. No. Ináč ďakujem za všetku vašu podporu, samozrejme za všetky lajky, odbery a zhľadnutia. Ktoré sa v poslednom čase nám dostávajú čím ďalej tým viac a som šťastný a baví ma to. Je to dobré, páči sa mi to proste. Poďakovanie patrí vám samozrejme, lebo ja to robím. Holy koko, man, tu... O tomto presne hovorím, toto... Nie, to... Dobre, kde je ten bug? Bug minster. Bug. No dobre. Ubisoft vie tak iba ak o bugoch. Keďže... Príklad Zaklinač 3. Plná grafika na tomto kompe mojom novom. Mrdá si to tam 45 fps. Toto miesta mi klesne normálne aj na 20. To... No dobre. How the f... You fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag. Just shut up. No. We've got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He? With his treasure ships out trying to collect riches for the Mings? Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that. Right? When I ask you a question, answer me back. All right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold at the Chengyang full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He... Ooh, fucking Xing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure... Nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. Hmm? And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not to all chase. Hmm? Chin up. Good luck.
No dobre, takže tu na Punk Bucks asi niečo kompenzuje. Neviem, neviem to inak nazvať proste. Zase ideme do nejakej sračky tunelovej, no tak toto ma už prestáva baviť, fakt ako bug, to si mohol pripraviť dneska niečo lepšie. Mohli sme zdať rupač s nejakými sočnami, alebo... Kua? OK, to sa mi ani kúzok sa mi to nepáči. Potlač poriadne. Nech to z teba vypadne, už môžem prestať, alebo furt natlačiť. Ale to je cutscena, tak som potom ja koľko, pardon. Teraz ako čo? Teraz si mi to tu pritísla? No, môžeš si ho už odstreliť. Tak sleduj, sledujte za to. Headshot ako svinia. Sice by som mal za... kill viac, ale tak to máte jedno. Dobre, môžem si ho tu... Tak, nechcel som mu streľať do tej fľašky, lebo by to tu zase celé podpálil. Aj v doloch to dokáže podpáliť. Dobre. Čo tu máme ďalej? Nikto tu není? Dobre, to sa mi páči. To sa mi páči, lebo keď tu takto je, tak to nie je až taká zabava. Je to tu pekné, musím uznať, ale krajšie by to bolo, keby... Kurva, čo to zase je zase? Tu ich zase je. OK, to potrebujem plán, potrebujem solidný plán, ktorý musí výjsť. Týchto sa musím zbaliť najskôr, lebo ako... Nie. Aby som jednoho mohol takto ako... Ale... ...kilnúť. Tak, reťazovka ako svinia. Videli ste toto, to bolo úžasné proste, načo. Dobre, tu mám ďalšie tlačenie. Ooo, lekárnička ďalšia. OK, ideme toto potlačiť. O, Jason, opri sa do toho. To si ako čo tým dokázal teraz. Všetci to tu... Dúfam, že tu nikto neprežil, lebo ináč... Ty vole to... Tak Jason to si zase nemusel, hej? To si akože fakt nemusel toto. To som nečakal, kurva, to sú sračí títo. Ja ich neznášam proste, už uhor ako Jan Hus. To je ono. To. Musím sa vždycky o neho podpáliť, proste Far Cry, kurva, Far Cry, ano. Keby to nebol Far Cry, by som sa nečudoval. Tak, poď do hlavy. Tak, ty už nebudeš za mnou utekať, ty sviniar jeden svinský. Okej. Okay. Headshot ako svinia. Toto tu preskočí, lebo za chvíľu sa to tu celé podpali, aké sú tu len skaly, ale podľa Ubisoftu sa to tu môže podpaliť. Ohohohoho. O tak Jason teraz prejde svoje schopnosti. To ideš tlačiť? Aha, ty on tak ideš. Lebo pritom ich budeme kantliť všetkých. No dobre, tak to je. To znie ako dobrá hra, Jason. Koľko si vymýšľal tú hru? On tam ešte ostal jeden? To nič, o toho sa postaráme za chvíľu. Kde si? Púšťaniec. Oh the fucka! Ako ma mohli trafiť? Jason tu má naprosté krytie proste. To on nikdy nemal tak sa kryť. Takú možnosť krytie ako on. Kde ste? OK, jedného tu máme snajpera. Ten už nemôže vlastne nič. Ten si môže oblízať. Čo tu? Ty svinia. Uhor. Dobre, tu môžeme ďalší. Oh, pozor. Ten snajper vie ako na to. Ja to takto presk... Nie! Kde som kurva? Treba sa sústrediť, nemôžeme to brať na úvahu, OK? Je tu opodstatné veci, potrebujem Bakovi zohnať Dicko, aby nám pustil Kate, aby ho tam už prestal na tej posteli, neviem čo tam s ním robí. Poď sem. Počkaj, on je tam, ho vidím. Má ilo hlavu, môžem ho skantriť takto? Počkaj, on je za tým, tak však. A nie! Headshot! Potom je to v poriadku. Dobre, to by bolo. Čo ďalej, Jason? Ideme teda, počkaj, tam je ešte jeden kokot. Tak toho strelíme cez... Ne, tam ich je viac. A kurva fix! To sú ťažko... No nič. Ja to musím prebehnúť, ako. To je koko, zase sa tu podpalil. Pozor, uhnite, prechádzam. Prechádza. Hviezda programu. Dobre, môžeme ísť aj o to, vypanúť. Kde sa ma presne máme dostať? Kurva, ako s tým ťažko hodencom teraz ja... Ja s tým musím vyjebať, ako. Nejako solidne s tým vyjebať. Počkajte. Haha! Kurva, on žije! Tak poď sem. Mám tu pre teba ešte jeden darček, čo už musí stačiť. Chcipni! Poď sem, ja mám pre teba nápad. Ja mám nápad, kurva, kde je ten skurvený snajper? OK. Ja už nemám náboj do môjho...
No tak to je v prdeli. To je ťažko, hlboko v prdeli. Počkaj, ja mám pre teba... Vlastne nemôžem ho zachrániť. Kurva, on to prežil? What the fuck? Ubisoft! Ty ma chceš nasrať, čak. No veď za to! Už keby ani táto brokovnica nezastavila. Tak to už po... Teraz hovorím, že by oni zastavili brokovnicu, ale oni vymení. Moje TVčko vymení, môj trash vagin. Toto nie je možné. Dámy a páni, tu môžete vidieť. Ako sa to dá všetko posrať a dosrať čekať. Jak sa to mám akože dostať? Aha. Tu je nejaká spletitá cesta s rôznymi záhadmi. Čo? Ačka, ja tu fakt nemám ani jeden náboj. Si robíte prdel. No tak, veď tu tak, kde musia byť náboje. Veď tu musí byť ich... Tve tu majú sklad, kurva. Kde sú všetky náboje? Priznajte sa. Ja vás tu nebudem lutovať akože to. Tu je lekárnička, to je super, ale tých mám konečne náboje. Tých mám prebytok teraz momentálne. No nie, že prebytok mám jednu, ale... Aspoň dačo. OK. Tak pokračujeme ďalej. Už znovu z tej akcii. Tak. Čo? On žije? To sú... Ako ma mohli zabiť, kurva? A ja tak! Aha, aha, no dobre, dobre, keď to chcete tak. Dobre, chcete to tak, budete to tak mať. Ale... Počkej, ten grán som si vlastne mohol nechať. A tak dobre. Dúfam, že som ich tam zabil aspoň... Až toľkých? No dobre. Ty aspoň mu horíš. Kurva. Ale netráf zase do nejakej skaly, lebo to... Nebude to pekné. Ja by som to mohol využiť v môj prospech, keby tam aj oni mali dáke tie trámy. A však majú. On sa k ním dostať, kurva, tých snajperov tu zase. Tu, padajte skaly. Aha, asi mi to nejako nepomohlo. Zatiaľ. Pozor, snajper, snajper. Ja sa cítim, ako keby sme hrali už Sniper Elite, kurva. Tak to tu asi nejako vyzerá. No, čo hovorím? Sú tu dve bedne, ktoré sa môžu chytiť horieť. Takže prečo nie, prečo sa nechytia? To by bolo barbarstvo, na. Snajper už není. Kurva! Ja to ešte chcipnem takto, to by som nerad. Nemôžem si aj vyrobiť dáke tie lekarničky, lebo to by som veľmi rád, akože takto. Medical. To si robíš prdel, že nie. Nemôžem vlastne nič vyrábať. Mám tu combat a to ma nezaujíma tieto, mám ich tu síce rozdiel, ale ma nezaujímajú, pretože ja to nevyužívam, v živote som to nevyužíval, že to využívať nebudem, lebo... Chyba, kto by sa s tým sral, nie. Toto je FPS hra, rýchla FPS hra, musíte si užiť, taká ako je, kurva, kto tu má RPGčko, RPG? Tak si tak? Takto mi to tu idete robiť naproti. Je ten spinner, oh, no, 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 ja tu mám pre teba dačo. Poď sem, tak, frajer už je bez. Ty vole, kto tu má to RPG, skurvené do piči? Ja nič nevidím, on to šaje mrdá. A to nie je RPG ani. Tak to kurva! Dobre, dobre, ukľudňujem sa, ukľudním sa. To je pičovina toto. Čože odtiaľ to? To ako keby mi povedali na serci, hraj sa. O piči, žiadne kamene už padať nebudú, OK? Dohodli sme sa, tak to aj bude. A poď, čo teraz skúsiš? Ty zmrd. Ja tu musím odstrať toho snajpera, v prvom raje. Odstraňme toho snajpera, lebo... Solidný kokot. Ty už nebudeš snajpliť nič, okej? Nemohol by som ich tu takto snajpliť. Sú kokoti, do... Kurva, fix, jak ja neznášam. Týchto tu, čo práve vidíte, dámy a páni, Ja by som to nedal do tej hry. Toto by som neurobil. Už. Aj Blackhole má viac ľutovania možno ako toto. Títo svine, to sú svine proste, čo nič nechcú od vás. Vyžrať vás z kože, úplne. Zdochni, konečne, kurva už hovorím, o čom tu hovorím, už hovorím, prečo nepícháš kurva inekciu, radšej hasť seba, sakra, mám jednu inekciu a tu si musí píchnuť, áno, zhoďte to na seba, nechci, ale toto nemá tu úroveň tu, chlapi, nemáte úroveň, už som na to hovoril, tak ty si tam, hej, ty sa tu ideš hrať na niečo, tu máš headshot a drž piču, máme lekárničku. Jednu skurvenú lekárničku asi ja tu vylutujem, aby som si ináč mal Broken Compass. No kurva, no tak to, No dobre, zdá sa, že čím ďalej, tým sa mi to viac začína páčiť. Máme tu posratý kompas, to sa určite zíde. Čo tu máme? Druhú, mohlo by tam na čo byť zaujímavé. No super. Tak to sme si tu veľmi nezarobili ako. Že by sme boli tu? Že by sme boli na mieste podania?
A kurwa. Chcipni. Nebude sa mi toho do nejakých robí. Ja ho skinujem pri istotu. A neviem, či si ich asi veľa mal. V týchto jaskyniach je dobre využívať tú brokovnicu, ale keby to bol takto v stesnených priestoroch, samozrejme, lebo ako... To je v prdeli, od... No, tom to hovorím, som to robí. Dobre. Dead end. Gotta be somewhere to activate it. Černá druhla? Nikde? To vyzeralo to tak nádherne. No prdele, čistý Indian Jones tu na, normálne, jak pozerám. OK, ale nevzrušujme sa, nadarmo, treba tu, no prdele, ja som si ho vôbec nevšimol. Ty si zmrt. Chcipni. Som si ho fakt nevšimol. Ty by si mi aspoň na čo poslúžil, ty zmrt, že by som ťa stiahol skôr, že vyrobil si z teba nejaký raketomet alebo čo. A ty nič, odmietaš moju realitu. Čo to je? Je to pere! Vo vlasoch. Dobre. Pohode, pohode, kúsok skakací skillov, takže Far Cry lomeno Assassin, kurva, toto ho raní, normálne ho to raní. Ale keď do neho nasedú toľko nábojov, tak to pohode ako. Ešte aj tá tu mrdám, chlapče, ja tu nebudem s tebou zapasiť, aké tu je truhla. Pozor, nemám čas. Okej, okay. Cipol si, to je hlavné. Ja tu nemám ani zase lekárničky, sakra, mal som sa na to myslel viac pripraviť. No nič, to sa stáva aj profesionálom. Čo ja nie som. To si robíš prdel a kurva, zase skurvený had, skurvené hady, neznášam ich, čo tu je, si robíš prdel, tak to sa tu doláma teraz, potom nebudem mať život na nič, čo tu, aj, to sa mi nepáči ani kus sa mi to nepáči, Johnsone, prosím Jason, nerozlám sa mi tu celý, prosím, uhni, nemám na teba čas. Nič ti nechcem spraviť, tak nerobíš nič, ani ti nie. To je raj! Pozrite sa, koľko truhiel tu je. Do piči, aj s tebou, ty zmrd, jeden vymrdaný hnusný, ešte ma tu podpáľ. Áno, prečo nie? Musím si, áno, šetrím si tu jednu z posranú injekciu, ale musím si udať kvôli tomu, že ten zmrd si proste nedá pokoje. Nedá! OK. Indian Jones je hovno. Indian Jones je fakt hovno. Bože. Čo to od nás teraz budú zastrieť? No super. Ja sa kus... Videli ste? On nemá zbraň v ruke? Kurva, netrafí ma nejaký balvan, dúfam. Aby som veľmi nerád. No tak toto nevyzerá stabilne, fakt toto nevyzerá stabilne. Tak toto vyzerá, keď utekám pred Broadom, keď čo odo mňa chce, dačo, hnusne, alebo čo. OK, on čakám, keď sa to predo mnou zrúti a bude musí byť extra rýchly. A tak tlačí medzerník, že to nepôjde! You put a tracker on me, didn't you? Favorite pupil. Hey, stay away from me. Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and put Keith over from Captain Chip. Wait, wait! Hold on. Was
that might... You're calling the shots. Hector! Good news. Apparently I'm back in charge. Yes, a dog got key. No. So, any close to finding me knife yet? Hmm? Almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the compass piece in. Right then. I'll start off then, shall I? Keep safe. Tak to je kurva úžasné. Bože, milujem na týchto hrách jednu jedinú vec. Cesta tam je skurvene kľukatá. Všade niečo, všade enemáci, klingoni, proste zvieratá, pasce, žiadne náboje, padajúce skaly zhora. Proste cesta tam, OK? Pol hodina. A cesta naspäť vedie cez skurvenú jaskyňu. Prečo sme mohli prísť rovno sem a vojsť tam a boli by sme rovno tam, kde sme mali byť, kurva. Nie, proste nie. Ono nie, toto by bolo príliš jednoduché, takže... OK. Každopádne... Toto by mohol byť koniec našej akcie dnešnej. Plný rúbsak. Si ďaláš? Kde je vlastne misia znovu, keď pôjdem do misie? Aby som to vedel, kde je misia. Ja som teraz... Kde som? Ja som kus... Slepý. Neviem. Kde som, sakra? Tu som. Dobre, už sa vidím. Až tu je misia, takže ja sa tu ešte naportím. Máme ešte nejaké 3 minútky, takže asi by si nebolo... Nebolo by dobre niečo, hoci čo začínať. Až to naháme už pre dneska tak. Si tu ešte utratím svoje švestky. Švestáky tu na... Quicksell, jasné, za 150. Za 500 by sme ešte mohli kúpiť niečo na našu. Ale ja nemám náboje, takže... Koľko? 200? Kurva. No však mali sme aj nejaké granáty, no tak dobre, no. Máme 20% zľavu, tak toho využijeme. A vlastne... Môžem si ešte dať čo dokúpiť na ňu? Na ten môj FAMAS za 300? No, môžem si... No tak dobre, tak si to rovno kúpim, prečo nie, takže... OK, takže toto je moja nová výbava teda. Mám tu... Novú výbavu, ktorá sa skladá z... týchto zbraní, OK, takže to by sme mali. No! Kde som začal, tam aj skončím. Teda nezačínal som tu, ale myslím to inakšie. Takže ja vám... Ja potrebujem ísť na nejakú budovu, to... Nebude to ono, keď nepôjdem na nejaké budove. Kurva, fixonova to... Tak... nerobte mi to. Tu budú určite schody, môžem tam vidieť, čože. Ja som sa tu zasekol. Tak takto to vy chcete hrať. No dobre. Vy svine, korporátne. Mrtky. Dobre. Takže, ale ja musím na niečom stať, toto sa nedá takto ukončiť. Zoberiem si tu, no vidíte, to sa dá inakšie aj vyriešiť. Kurva, to si, to tak ja nenahám, ja to tak nenahám. Dokým tam nebudem, oh yeah, bitches. Takže, ďakujem vám za všetky odbery, za všetky lajky a zhľadnutia. Nadiaľe môžete odoberať, lajkovať, zdieľať a pozerať. Takže, ďakujem za všetku vašu podporu, čekmite si, dole v popisku máte odkazy na Facebook, odkazy na Broudardy Maxi, takže si tam môžete ich čeknúť na náš druhý kanál Zeta25. Takže, ďakujem za všetku podporu a uvidíme sa v ďalšej časti.